Deň dobrý. Som sa pobavila. No. Ešte raz, čaute. A vítam vás pri ďalšom novom vlogu. Dneska máme piatok. 5. apríla. Je byť 3:30, ja som prišla z práce a najedla som sa akurát, trošku prekurujem, lebo je tu chladno, no a rozhodla som sa konečne, že na tam tú moju krásnu poličku, ktorú som zostavila, zasadím si konečne tie bylinky. Teda mám, že bazálku, tuto mám ešte žeruchu a takto majoránka a vňaťka a tuto mám tie 3 kybličky, takže použijem tieto 3 a plus ešte niečo, čo mám von, takže ideme to zasadiť. Je niečo pred 8 a rozhodla som sa, že piatkový večer, keďže som doma, že niečo idem spraviť, čo už som dlho rozmýšľala, že to nejak pomením, a to je veľký rámček, sú tam flaky od toho, ako tam boli staré fotky, takže to je jedno. A tým, že tých štipčekov je tam iba 6, čo sa mi zdalo fest málo a nemohla som tam dostatočne veľa fotiek dať, tak som si objednala takéto štipčeky, také so srdiečkami, a idem tam dáko podávať tie
fotky, čo by som chcela. Takže sa aj trošku pobaviť. Tak dobré ránko, ja vás zdravím, takáto krásna s maskou na tvári a týmito vankúšikmi pod očami. Dneska už máme sobotu 6. apríla a je, neviem, tuším, 9:30 alebo tak. No a ja už teda pijem kávu. No a dneska to vyzerá zatiaľ na pochmúrny deň. Dúfam, že sa to vyčasí. A ja musím ísť do obchodu, trošku poriadiť, navariť v takom krátkom časovom intervale a potom idem do Ružomberka po kamošku. Dneska máme také posedenie, lebo mala narodeniny. Takže ešte po ňu. No a to je asi tak celý dnešný plán. Dúfam, že všetko stihnem. No. Ale dala som si zatiaľ takto najprv pohodičku a zase sa ozvem. Už som tu aj s pani oslavenkyňou. Vítaj, Janička, vo vlogu. Ideme trošku oslavovať. Som si ju doviezla, prichystali sme občerstvenie a čakáme ešte partiu, no neviem, kde sú. Takže zatím. Kývaj! Všetko dobré, veľa šťastia, dobre, nebudeme si sa obiť. Veľa zdravíčka, toho teraz bolo pomenej. Šťastia, lásky, takého manžela, nech si konečne nájdeš. A nech sa ti darí v práci a nech sa stále takto stretávame ako teraz, teším sa s teba. Aké ďunky, ja vás točím, hej? Ne, tak ja všetko dobré. Dovzdávajte. Ďakujem. No ale si bol skromný na slovo.
zdravíčka, šťastúčka, lásky, nech sa ti darí v práci, nech si daríš nejakú lásku, hej, keď ten Jan už nechce toľko. To Jana ešte vyriešime. A nech sa ti splňa všetky sny, dobre? No, poď. A to nepodávate? Veď vravím, hej, že... Páči, a to je od nás všetkých. Hej, v podstate, hej. Ďakujem krásne, ďakujem. A teraz, dobre, teraz... Polož naspäť. Polož naspäť a nazveme si ja. No, pani zlatá moja. Tak všetko dobré. Koľko to máš už? 18. A koľko rokov skúsenosti? To nerátam, skúsenosti sa nerátajú. Dobre, tak všetko dobré, zlatičko, zdravíčka, šťastíčka. Lásky, hej, sexu, málo pohľadných chorôb. Držkaj sa mi na. Páči. Ďakujem krásne. Taškou máš tú Máriu. No ja vám ich potom vraciam. Dobre. Viete ako. Že keď nebude... Co to je, vieš? Je to tu zase. Ďakujem. Teraz posledné 2 furt hlava boli. Ja neviem, či spočítač. Ja som si kúpila v tému také doslova na celú tvár, aj dozadu. To vyzerá ako vidlička. Nie? To To nie je taká ruka. Ale naozaj, že taký chladivý gel a... Vítam takto večer po robote. Len som vám chcela povedať, že toto je moja nová mánia. Takže teraz v tomto svetle to nevyzerá nejak vábne, ale je to, tuším sa to volá indické vajce, ak netrepem. A je to vlastne jogurt ochutený, grécky na spodku s kvoprom. Opiekla som si cibulku, trošku salámky a oleji a paprike a stratené vajíčko a tam mám bagetku. Dobrú chuť. Toto je úplne, že topka. No, však. Takže idem sa najesť a zalahnem. A ja sa ozvem zase zajtra. A dneska máme... Ježe, som taká domilená teraz. Je streda 10. apríla. Sú asi 2 hodiny a chcela som sa s vami podeliť o moje úlovky zase z Vinted. No, sú to len 2 veci. Jedno je, no, nič, idem to otvoriť. Moment. Aj, takže. Jedno... Toto sú šaty. Nie, toto je mikina. HM-ková a strašne sa mi páčila, je teda hnedá. Takáto hnedá. Na tej kamere to trošku skresluje tú farbu, ale je takáto proste hnedá. A je taká parádna, dlhšia s takýmto aj so zipsom, čiže aj rozopnúť sa dá po tiaľto a proste je super, je oversize, to milujem a takže tak a materiál je úplne super, ani neviem, že taký ako teplákový, takže je to úplne bombastičné. Je to zo 60% bavlny a ostatok polyester, ale vyzerá super. To je prvá vec. A druhá vec sú také šatinky, no to som zvedavá. Okay.
Ježiš, to je tiež úplne príjemné, to ako tiež také teplákové. A to je značky Mojito. A sú to také béžové zase šaty a je to také prešívané, také srdiečka, vyzerá to úplne, že bohové. A také tie balónové rukávy. A takéto. Ježiš, tie sú úžasné. Čiže tak. Sú aj celkom dlhé. Takže poriti a sú také fakt, že tiež také teplákové ako tá mikina, takže na teraz také obdobie budú úplne super nositeľné na jar, jeseň. A to materiál, to som nepozerala popravde, ale tuto je to vlastne viac menej polyester a trošku bavlnky, no nevadí. Každopádne super, riadne sa teším. A ešte túto zapínanie, srdiečko, ja odpadnem, to je zlaté. Takže som spoko. Takže toto sú tie šaty, sú úplne krásne. Je to taká dĺžka, tak akurát, dala som si to na legíny len. No. Tada! A tie rukávy sú úplne úžasné. Takže super. A tá mikina, to je úplne, že top. To je úplne môj štýl. Čiže takto len na zips. A je až nad kolená. Takže je úplne super. Rukáve sú tiež také, no proste. A toto sa bude tiež úplne perfektne nosiť. Takže sa úplne teškám. Však, Zelka, čo povieš? Že môže byť. No, ja som už dnes úplne a totálne vyšťavená, no každopádne chcem ešte dneska stihnúť spraviť si aspoň polievku a to prádlo, čo sa mi perie, povešťať, trošku si prekúrim, lebo vonku dneska extrémne fúka, no ináč by bolo super. Takže tuto už v hrnci si upekám cibulku a tu v umývadle mám brkvu, červenú fazulu, šašovicu červenú, oškrabem si jeden zemiak a spravím si takú fajnú krémovú mrkvovou šašovicovú polievku. Potom použijem trošku, asi idem vybrať tie smotanu na varenie a toč minimálne dneska spravím a to je nejak 3:30 alebo 3:45, takže budem sa na toho vrhnúť.